Srdečne lásku vás vítame, Pána Ježiša Krista. Buďte požehnaní všetci. Ďakujem Pánovi, že ste prišli počuť Božie slovo. Aleluja. Budem sa modliť. Ďakujem ti, Nebeský Otče, za toto zhromaždenie. Ďakujem ti za milosť, že môžeme počuť Tvoj hlas, že sme mohli uveriť Tvojho Syna Ježiša Krista. Že môžeme rásť Tvojho Syna Ježiša Krista. Že to si nám vydal túto milosť, aby sme sa podobali na Tvojho Syna Ježiša Krista. A mali ten život Tvojho Syna Ježiša Krista. Mali toho Tvojho ducha. Toho ducha Syna, aby sme mali. Aby sme mohli žiť na veky s Tebou v Tvojom kráľovstve. A tak ťa prosím aj teraz za každého z nás. Daj nám milosť počuť Tvoj hlas. Daj nám milosť rozumieť Tvojmu slovu. Upevniť našu vieru v Pána Ježiša Krista. Rásť Pána Ježiša Krista. Odovzdáme sa do Tvojich rúk. Ty dávaš zrast. My veríme, a Ty daj zrast. My počúvame. My sa rozhodujeme pre Teba. Pre Tvoje slovo, Oče. Pre Tvojho ducha. Tak nám buď milostivý a pomôž nám, prosím. Dospie do spolu s Kristom. Dorast Pána Ježiša Krista. Na Tvoju slávu, Oče, nech je to. Skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Amen. Aleluja. Buďte požehnaní všetci. Ešte raz. Otvorte si, prosím, druhý list svätého Pavla Timoteovi, budem čítať z prvej kapitoly. A budem čítať od 6. 7. 8. verš. Druhý list, alebo epištola svätého Pavla Timoteovi, prvá kapitola, od 6. verša. A pre tú príčinu ťa upomínam, aby si rozmecoval dar Boží, ktorý je v tebe, daný ti v zložení mojich rúk, lebo nám nedal Boh ducha bojazlivosti, ale moci, lásky a zdravého rozumu. A tak sa nehanbi za svedectvo nášho Pána ani za mňa, jeho väzňa, ale trp príkorie spolu s evanjeliom podľa moci Boha. Amen. Všetci, každý človek je vystavený pôsobením rôzneho druhu strachu, ktorý prichádza do našich životov. A my musíme sa s týmto strachom voľako vysporiadať. Bolo ako ho znášať, alebo niesť, alebo sa mu aj podať tomu strachu. To znamená, že ten strach nás ovládne a my potom koláme nie na základe takého rozumného uvažovania, správneho, ale ten strach nás vedie, aby si robíme rozhodnutia, ktoré sú nesprávne, ktoré nie sú dobré pre nás. A naopak sú zlé. Aj v tejto dobe, v ktorej my žijeme, prichádzajú rôzne strachy na nás z každej strany a rôzneho druhu, že to nie je len ohľadom choroby alebo ja neviem čoho, vojen, ale to môže byť aj strachy z každodenného, čo prichádza na nás ohľadom nášho každodenného života. Zo všetkého, čo my prežívame, z rôznym, či je to zo strany ľudí, alebo zo strany takej našej existencie, čo my potrebujeme pre život, tak prichádzajú rôzne strachy na nás. A Pavol, apoštol, vlastne Timoteovi, hovorí také slova, že my sme nedostali ducha bojazlivosti, ale ducha moci, lásky a zdravého rozumu. A preto mu toto hovorí, pretože v tomto dobe, keď toto písal Pavol Timoteovi, tak bola cirkev prenasledovaná, kresťania boli prenasledovaní, dokonca a Pavol bol uväznený, bol vo väzení kvôli svojej viere v Pána Ježiša Krista. Aj pravdepodobne aj na Timotea boli iní vyvíjane také tlaky a bol zastrašovaný a možno vyhrážali sa mu. A skrátka bol v takom ohrození, že buď bude uväznený, alebo dokonca ho možno zabijú. A preto Pavol vlastne Timoteovi píše tento list, aby ho povzbudil, aby ho tak upevnil vo viere a aby mu pripomenul niektoré veci, ktoré keď my si pripomíname, tak oni spôsobujú to, že ten strach potom nemá nad nami moc. A on sa nás nezmocní.
Chcem ti povedať rovno, že strach to je duchovná sila, to je duchovná moc, ktorá pôsobí na človeka, aby ho ovládla a aby ten človek robil veci, ktoré mu nakoniec spôsobia vlastne tú skazu. Ten strach preto vplýva, alebo preto prichádza. Na mňa, na teba, na každého jedného človeka, žiadny človek, ktorý žije v tomto svete, ktorý žije v týchto telách, nie je skrátka nie je zbavený strachu, ale ten strach na každého vplýva, na každého dolieha, na niekoho viac, na niekoho menej. A každý jeden človek sa musí s týmto strachom, s tým rôznymi druhmi strachov, ktoré prichádzajú na nás kvôli rôznym veciam, preto som povedal rôzne druhy strachu, lebo iný je strach z choroby, iný je strach z toho, že bude vojna, iný je strach z toho, že nebudeš mať čo jesť, alebo nebudeš mať kde bývať, alebo strach o deti, strach o ženu, strach o muža, strach o otca, o mamu, alebo tak ďalej, o ľudí, strach o bratov, sestry, alebo o čokoľvek. Takže ale skrátka za týmto strachom, alebo za týmito rôznymi strachmi stojí duchovná bytosť, ktorá ťa chce dotlačiť do stavu, aby ťa ten strach tak sa zmocnil, že skrátka ty skrátka nebudeš už chcieť ani žiť. Skrátka, aby ťa ten strach vlastne zničil. Aby sa ty buď utrápil, alebo ten strach ťa tak psychicky ťa zdeptá, alebo ťa dovedie do stavu, že ty urobíš rozhodnutia, ktoré potom ťa zničia. Takže aj Pavol píše tomuto Timoteovi, v tom prvom liste Timoteovi, v prvej kapitole, a hovorí mu tam teda, tak napomína ho, pretože Timoteus pravdepodobne bol vystavený takémuto útoku, takéhoto strachu o svoj život. A to preto, pretože on bol služobník, slúžil Bohu. A vtedy bolo prenasledovaná teda cirkev, boli kresťania zabíjaní. Tak vlastne Pavol vlastne Timotea pozbudzuje a začína to v tom 6. verši a hovorí tam o tom, že máš roznecovať dar Boží, ktorý ti bol daný v zložení mojich rúk. To znamená, že voľačo sme dostali od Boha, keď my veríme v Pána Ježiša, sme uverili v Pána Ježiša Krista, my sme dostali voľačo od Boha, voľaký dar, ktorý má nám pomôcť v tom, aby sme sa my nebáli. Ktorý nás oslobodil od strachu. A ten dar, ktorý sme my dostali, to je dar Ducha Svätého. My sme dostali Ducha Svätého. A preto tam Pavol píše, že lebo nám nedal Boh ducha bojazlivosti, ale ducha moci a lásky a zdravého rozumu. Takéhoto ducha sme dostali. Duch bojazlivosti sa nás chce zmocniť, chce sa zmocniť tvojej duše, chce sa zmocniť tvojho vnútra, tvojho myslenia, tvojho chovania, tvojich citov sa chce zmocniť. Prichádzajú ti rôzne myšlienky, prichádzajú ti rôzne pocity a tieto myšlienky a tieto pocity ťa majú doviesť k rozhodnutiam, aby si vykonal voľaké rozhodnutia. A tie rozhodnutia ale budú pod vedením, pod vplyvom tohto strachu a to nebudú dobré rozhodnutia. Keď ty sa rozhoduješ o voľačom, tak ty sa máš rozhodovať nie preto, že sa bojíš, ale preto, že máš pokoj. Ty máš robiť v pokoji rozhodnutia. Nie so strachom. Ako náhle robíš strachu, tak nerob rozhodnutia. Ti radím, nerob rozhodnutia, keď sa bojíš. Lebo ti to prinesie nie dobré, ale ti to prinesie zlé ovocie. Zlé, lebo si vedený duchom, démonom, strachu, ktorý ťa chce zničiť. Si pod jeho vplyvom. A keď ty raz poslúchneš tento strach a necháš sa ním jesť, tak potom už ťa bude mať moci tento duch strachu a potom už budeš robiť vždycky, keď sa dostaneš do voľakej situácie, tak už tento duch vie, že ty sa bojíš, ty si náchylný robiť rozhodnutia, keď si v strachu a preto on bude ešte silnejší a silnejší na teba doliehať. To znamená, ten strach bude väčší a väčší a tvoj život
bude kratší a kratší. A zomrieš zo strachu. Strach ťa zabije. Strach ťa zničí. Ale my sme nedostali ducha strachu, alebo ducha bojazlivosti, ale moci, lásky a zdravého rozumu. Toto je duch, ktorého sme dostali, pretože sme uverili v Pána Ježiša Krista. Toto je duch, duch Pána Ježiša Krista. Toto je duch, duch, ktorý je nám daný, to je duch, duch Syna Božieho. A Ježiš, keď poznáte Pána Ježiša Krista, on sa nebál ani života, ani smrti, ani ľudí, ani okolností, on sa nebál ani chudoby, ani bohatstva, on sa nebál ani Židov, ani Rimanov sa nebál, on sa nebál ani keď nemal čo jesť, ani bál sa ani keď mal čo jesť. Tento duch, duch Pána Ježiša Krista, to je duch, ktorý je duch. Duch moci, lásky a zdravého rozumu. Alebo iný prekrát hovorí, že je duch sily, lásky a sebaovládania, alebo keby som to mal povedať ináč, že správneho rozhodovania sa. Rozhodovať sa správne. Takéhoto ducha sme my dostali, keď sme uverili v Pána Ježiša Krista. A keď ty veríš Ježiša Krista, že on zomrel za tvoje hriechy na kríži, že on stál z mŕtvych a prijal si tohto ducha, tak tento duch vlastne ti prináša toto. On ti prináša silu alebo moc, nebáť sa, on ti prináša lásku, on ti prináša zdravý rozum, to znamená, že ty sa vieš správne rozhodovať. Chcem vám povedať aj to, že tento duch, alebo tieto veci, ktoré nám ten duch prináša, tú moc, lásku a ten zdravý rozum, to nie je oddelené. To spolupôsobí. To znamená, že nie, že ti duch prináša moc a lásku a zdravý rozum nie. Alebo ti prináša lásku a neprináša ti moc a zdravý rozum. Alebo ti prináša len zdravý rozum, alebo teda, že ty vieš sa správne rozhodovať, ale pritom nemáš lásku a nemáš silu, alebo lepšie povedané, bojíš sa. Ducha, ktorý sme my dostali, to je duch moci, lásky a zdravého rozumu. To znamená, tento duch to prináša spoločne. To znamená, keď sa nebojíš, tak musíš mať lásku a musíš mať aj, a musíš sa vedieť aj správne rozhodovať, musíš mať zdravý rozum. Keď máš lásku, tak sa nemôžeš báť a budeš sa správne rozhodovať. A takisto, keď sa správne vieš rozhodovať, tak budeš to mať to správne rozhodnutie, bude vedené vlastne preto, budeš to správne rozhodovať, pretože sa nebojíš a pretože máš lásku, pretože si v láske. Tak to pôsobí. Ak voľa, kto sa nebojí, má silu, alebo teda má moc, nebáť sa, že sa nebojí, že nemá strach, ale pritom nemá lásku a jeho rozhodnutia sú nie správne, nie správne podľa Boha, tak potom neprijal, nemá ducha, ktorý je oddaný od Boha. Ten duch nie je od Boha. Pretože duch, ktorý sme my dostali od Boha, tak ti prináša moc, nebáť sa, lásku, aj zdravú rozum, alebo sebaovládanie, alebo správne rozhodovanie sa. Správne rozhodovanie sa znamená, podľa Boha sa byť rozhodovať. Toto je ten duch. Niektorí ľudia sa neboja, nemajú strach. Ale k tomu ich nedáva im v tom tú schopnosť nebáť sa duch Kristov alebo duch svätý, ale ich pýcha vlastná, ich nadutosť, je to duch pýchy, je to duch nadutosti. Skrátka, že oni sú pyšní, oni nevedia, oni si myslia o sebe, že sú niekto, sú silnejší, sú lepší ako kto a myslia si, že dokážu všetko a nepotrebujú na to nikoho. Ale to je duch strachu, alebo teda to je duch pýchy, ktorý ich ovláda. A za týmto nestojí duch svätý. Pretože tento duch svätý ti prináša silu, lásku, aj zdravý rozum. A to všetko je v jednom. To je v jednom duchu. Jedno bez druhého ti duch svätý nedá. Preto ty keď, ak sa bojíš, ak máš strach, tak potom potrebuješ vlastne
Potrebuješ sa upevniť Pánovi Ježišovi Kristovi. Preto Pán Ježiš hovorí vo svojom slove, že neboj sa. Musíš dôverovať Bohu, musíš veriť v Neho. Musíš si uvedomiť to, že On ti nedá ducha strachu, ducha bojazlivosti. On ti dá ducha moci, lásky a zdravého rozumu. A to znamená, že strach, ktorý máš, to nie je od Boha. Ty sa musíš proti tomuto strachu postaviť tým, že budeš veriť Bohu. Ty budeš veriť v Ježiša Krista, veriť v Neho. A musíš vlastne dôverovať Mu, spoliehať sa na jeho dobrotu, na Jeho lásku. Musíš vlastne tento strach vlastne vyhnať zo seba von. A to, čo vyženie ten strach od teba, tak je vlastne ten vzťah s Pánom Ježišom. To je to spojenie s Ježišom Kristom. Poznať Pána Ježiša Krista viacej. Byť v ňom spojený. Keď si spomeniete na učeníkov, oni mali strach, alebo mávali strach, prichádzal na nich strach, pretože nepoznali dobre Pána Ježiša Krista. Nemali ten vzťah s ním tak vybudovaný, ako by mali mať, pretože ho nepoznali. My musíme poznať Pána Ježiša Krista a potom vlastne ten duch moci, lásky a zdravého rozumu je v nás silnejší a silnejší. A keď my sme dostali Ducha Svätého, tak tento duch musí v nás mocniť a musí rásť v nás. A on rastie v nás vtedy, keď my spoznávame Pána Ježiša Krista, keď my poslúchame Jeho slovo, keď my vlastne čítame tie evanjelia, počúvame to jeho slovo, tým ho viac a viac poznávame. A to nie len teoreticky, že v Biblii, ale v praktickom živote ho musíš poznávať. To znamená, ty musíš žiť podľa toho Jeho slova. A keď my žijeme podľa toho Jeho slova, keď naplňame to Jeho slovo, ako to Pán Ježiš hovorí, ostrihate moje prikázania, keď my ostrihame Jeho slovo, tak ako to napísané v Jánovom liste, Evanjeliu 14. kapitole 21. verši, že ten, kto ma miluje, ten bude ostrihať moje slovo, môj otec ho bude milovať, ja ho budem milovať a zjavím u seba, dám sa mu spoznať. A teda, keď my ostrihame to Jeho slovo, tak vtedy sa nám dá Pán Ježiš poznávať a toto nám prináša to spoznanie sa Pánom Ježišom, že sme bližšie pri ňom, že tá jeho moc v nás je silnejšia, to znamená, tá jeho blízkosť je v nás silnejšia, ten jeho duch je v nás silnejší, tá jeho láska je v nás silnejšia, aj potom to rozhodovanie naše, my sa správnejšie rozhodujeme, pretože sa rozhodujeme podľa jeho slova. Ako náhle my nepoznáme Pána Ježiša Krista, pretože nepoznáme dobre jeho slovo, tak nemáme s ním dobrý vzťah a vtedy tento duch strachu, ktorý prichádza do nás za rôznych okolností, sa nás potom môže zmocniť, sa nás môže mať veľký vplyv na nás v určitých oblastiach nášho života. Lebo v niektorých oblastiach sa nebudeme báť, ale v niektorých, pretože tam nie sme upevnení, tam to naše poznanie Pána Ježiša Krista nie je ešte také dôverné, také veľké, tak my tam prežívame strach. A to preto, že sme možno takú situáciu ešte nezažili. Napríklad. A že sa dostaneš do voľakých situácií, že si takú situáciu nezažil. Ale ty sa dostal do nej, aj napriek tomu, nie je to dobrá, je to zlá situácia, ale Pán ťa dovolil, aby sa dostal do takej situácie. A to preto, aby tvoj vzťah s ním bol lepší. Aby si ho poznal lepšie, dôvernejšie, aby si bol bližšie s ním, aby si mu viacej dôveroval. A keď ty týmto prejdeš, tak ten duch svätý, alebo ten duch moci, lásky a zdravého rozumu bude v tebe mocnejší a ty v tejto oblasti vlastne budeš silnieť a keď sa dostaneš druhýkrát alebo ešte niekoľkokrát do podobných situácií, ty sa už nebudeš báť. Ty sa už nebudeš strachovať. To je napríklad aj keď máš možno keď si mal hovoriť voľakomu o Pánovi Ježišovi,
možno tak verejne, tak prišiel na teba taký strach z ľudí, čo povedia na to ľudia, ale ty si ten išiel proti tomu strachu a teda si posluchol Pána Ježiša Krista, pretože on ťa viedol, ten duch Pána Ježiša Krista, ten duch Kristov ťa viedol k tomu, aby si vydal svedectvo Pánovi Ježišovi. Ty si sa nezlakol, ty si povedal o Pánovi Ježišovi Kristovi. A aj napriek tomu, že si mal ten strach, tak si išiel ako keby proti tomu strachu, napriek tomu, že si mal, nemal dobré pocity, ale vlastne si išiel proti tým pocitom, si išiel vierou do toho a tým, že si veril Ježišovým slovám, veril si v Pána Ježiša Krista a si išiel proti tomu vlastne tomu strachu vierou, tak vlastne ten strach si ty prekonal. Ale druhýkrát, keď si sa už dostal do takéto situácie, už si sa tak nebál. A keď si už šiel tretíkrát, štvrtýkrát, tak už si to robil v pokoji, už si to robil takou ľahkosťou, že už si to, už sa nebál vlastne tohto. To som povedal taký príklad, ale toto som dal príklad, že to je v rôznych situáciách, takto sa to deje. To znamená, ten duch moci a lásky a zdravého rozumu, ktoré sme mi dostali, musí v nás rásť. Preto tam aj Pavol hovorí Timoteovi, že aby si roznecoval dar Boží, ktorý je tebe. Roznecovať, to znamená, aby bol roznietiť volačo, to znamená, je volačo malé, a ty to oheň napríklad, že ty máš roznietiť oheň, to znamená, je maličký ohník voláky, a ty ho rozdúcháš a začne horieť veľký oheň. Tak je to aj vlastne s tým Duchom Svätým, ktorého sme my dostali, keď sme my uverili v Pána Ježiša Krista, my ho máme roznecovať a to sa roznecuje tak, Duch Svätý, že rastie v nás tým, že my poznávame Pána Ježiša Krista a spoznávame ho jedine cez to slovo Pána Ježiša Krista, cez to učenie Pána Ježiša Krista a že my ho chceme naplňať, že my ho chceme robiť napriek tomu, že keď máme robiť tie podľa jeho slova, nemáme pri tom možno také dobré pocity voláke. Ale my chceme naplniť jeho slovo, my chceme posluchnúť jeho slovo a preto ideme proti tým pocitom, lebo viera nie je o pocitoch, to je o presvedčení, že my sme presvedčení. A keď my sme už presvedčení, tak my povieme slovo, my ideme s tým slovom a v tej chvíli vlastne ten duch rastie v nás a my vlastne potom prežívame vlastne tú sílu, že sa nebojíme, prežívame tú lásku, pretože my milujeme Pána Ježiša Krista a to, čo nás viedlo k tomu, aby sme my napríklad vydali svedectvo Pána Ježiša, tak nás viedla k tomu tá láska Kristova, lebo my sme uverili a poznali lásku Pána Ježiša Krista. My vieme, ako nás, čo Boh pre nás urobil a preto my chceme o tom, my to chceme ukázať, alebo my to chceme dokázať, alebo my to chceme žiť vlastne. My chceme žiť v tej viere v Pána Ježiša Krista. Aj napriek tomu, že možno to je, na začiatku je to také ťažké, alebo máme s tým problém voláky, ale my, pretože my sme uverili v lásku Božiu, my sme uverili, že nás Boh miluje, že nás Pán Ježiš miluje, že zomrel za naše hriechy na kríži, tak my vierou ideme do toho, pretože vieme, aká je veľká láska Pána Ježiša Krista. A my mu chceme ukázať, že my, naša viera je živá, že my tomu naozaj, čomu sme uverili, my to naozaj chceme žiť. A preto robíme také rozhodnutie. A potom vlastne sa tá jeho láska prejaví v nás. Preto tam Pán Ježiš hovorí v tom Jánovom evanjeliu v tej 14. kapitole, že kto má moje prikázanie, ostríha ich, to je ten, kto ma miluje a kto mňa miluje. A potom tam je nasledované. Budem milovaný, to znamená, otec mi prejaví lásku, ja mu prejavím lásku, a on sa mi dá spoznať. A to je ten duch moci, lásky a zdravého rozumu. To znamená, správne sa budeš rozhodovať. Ty si sa tak rozhodol, ty si to nehral len, ty si sa len nehral bol aké divadielko, že ty veríš v Ježiša Krista, ale ty si robil tie rozhodnutia na základe viery. A ten Duch Svätý prichádza vtedy, keď my robíme rozhodnutia, on nás k tomu vedie, hoci je napriek tomu, že ten strach, ten tlak je na nás veľký, ale my ideme proti tomu strachu a potom Duch Svätý vlastne začne rásť v nás, mocniť v nás a aj ten strach už nemá nad nami vlastne vládu. A diabol vidí, alebo ten duch strachu, on vidí, že my aj napriek tomu, že on takto na nás tlačí, že my aj tak, my veríme Bohu. My veríme jeho slovu, my sa spoliehame na to,
My sa nespoliame na svoje pocity, ktoré máme vtedy, keď sme sa dostali do voľakej situácie, ale my stojíme na slove Pána Ježiša Krista a robíme nie podľa svojich pocitov, ako sa cítime v tej chvíli, ale ako nám to hovorí Pán Ježiš. My podľa toho slova spoláme. To je viera, to je veriť. To je veriť. A táto viera potom spôsobí to, že veríš slovám Pána Ježiša Krista, preto podľa nich robíš a potom spôsobí to, že ťa ten Duch Svätý naplňa ťa tá láska Božia, naplňa ťa tá láska Pána Ježiša Krista a ty viac a viac poznávaš Pána Ježiša Krista. Nie teoreticky, že ty to len hovoríš, lebo si to prečítala, alebo druhý o tom povedali, ale ty to sám zažívaš vo svojom každodennom živote tú moc, tú lásku a ten zdravý rozum, že ty ho máš. Ale znovu vám pripomínam, že tieto tri veci, ktoré nám ten Duch Svätý, ktoré sme my dostali, prináša, pretože sme uverili v Pána Ježiša Krista, nebudú oddelene fungovať. Oni musia byť spoloční. To znamená, že keď ty sa nebojíš, tak za tým musí byť láska. A za tým potom musí byť aj to správne rozhodnovanie, zdravý rozum. To znamená ten rozum, ktorý nám dal Pán Ježiš Kristus. Lebo to vám chcem povedať. Ak niekto neposlúcha Pána Ježiša Krista, neposlúcha, nemá jeho slovo, tak nemá zdravý rozum. Je chorý na hlavu. To ti hovorím rovno. A diabol toto využije, túto tvoju chorú hlavu, pretože ty nepoznáš Pána Ježiša, nepoznáš jeho slovo, tak využije túto chvíľu a on ťa oklame, podvedie ťa a ovládne ťa jeho duch, teda ten, a ovládne ťa tá jeho moc, ten strach ťa ovládne. Môže si to dovoliť. A to preto, pretože ty nepoznáš Pána Ježiša Krista, lebo nečítaš Božie slovo, nezostávaš na slove, neveríš jeho slovám, nerobíš podľa jeho slova. Preto ťa môže ovládnuť ten strach. Preto Pavol hovorí Timoteovi, roznecuj ten dar. Ako ho máš roznecovať? A potom hovorí potom v tom 8. verši, nehanbi sa za svedectvo nášho Pána ani za mňa, jeho väzňa, ale trp príkorie spolu s evanjeliom podľa moci Boha. Potom ešte tam ďalej hovorí o tom, že Boh nás spasil a tým mu hovorí o tom, čomu vlastne my máme veriť a prečo to máme robiť všetko, že my sme zachránení, že Boh nás zachráni, to nie my sme sa zachránili, ale to Boh nás zachráni. Aby mu Timoteus teda dôveroval Bohu, že jeho život nie je v jeho rukách, ale je v rukách Boha, ktorý ho zachránil. A dal mu toho ducha moci a lásky a zdravého rozumu. Aby sa on nedal ovplyvniť strachom, ktorý možno ho chce ovládnuť. Ale on mu to nemá dovoliť. On má robiť, on má vydať svedectvo o Pánovi Ježišovi Kristovi. To znamená stáť na jeho slove, robiť podľa jeho slova. To, čo Pán Ježiš Kristus chce od teba, odo mňa, ty to máš robiť, ty to máš naplňať napriek tomu, aké sú okolnosti. Ty máš dôverovať Bohu, že tvoj život je v jeho rukách a že on je tvoj záchranca, on je tvoj spasiteľ. A nedovol strachu, aby sa ťa zmocnil. Pán Ježiš hovorí, neboj sa, len ver. Veľakrát to hovorí. Učeníkov napomína, keď sa oni báli, tak ich napomína, kde je vaša viera. A keď boli učeníci zavretí zo strachu pred Židmi, lebo ešte nemali Ducha Svätého a ešte nepoznali Pána Ježiša Krista ako toho, ktorý vstal z mŕtvych, pretože oni to teoreticky to počuli, lebo Ježiš im to povedal, že ja vstanem z mŕtvych, ja zomriem na kríži, ale na tretí deň vstanem z mŕtvych. Teóriu oni mali, vedeli o tom, lebo Ježiš im to oznámil, ale prakticky to nezažili a preto, keď sa to v skutočnosti stalo, tak oni tomu neverili alebo nechápali tomu. A preto sa oni báli, lebo tam je napísané v tom Jánovom evanjeliu, že keď Pán Ježiš bol ukrižovaný, tak boli zavretí v voľakej miestnosti zo strachu pred Židmi, lebo sa báli Židov, že aj ich chytia a že aj ich urobia s nimi to, čo s Pánom Ježišom Kristom. To znamená, že ich zbijú, že ich posmiajú, že ich dajú na súd a potom ich možno zabijú, ukameňujú alebo čo im s nimi spravia. Tak oni boli zavretí zo strachu pred Židmi. A to preto, že nepoznali Pána Ježiša Krista ako toho, ktorý porazil smrť a ktorý vlastne vstal z mŕtvych.
A preto sa oni báli. Ale keď, sa, keď on vstal z mŕtvych, keď sa im tam ukázal, tak oni sa zaradovali, potešili sa a poviem vám rovno, že už nemali taký strach. Alebo teda v tejto oblasti vlastne už sa tak nebáli, pretože už vedeli, že Ježiš žije, že on má moc nad tým. A oni začali rozumieť, tam je napísané, že otvorili im rozum a dali im vlastne, že dali im rozumieť písma. To je ten zdravý rozum, ktorý nám dáva Pán Ježiš, ktorý nám dáva tým, ktorí veria v Pána Ježiša Krista, že ti dáva zdravý rozum, to znamená rozum, ktorý sa vie správne rozhodovať, ktorý vie správne konať, skrátka. Správne činy robiť. Nie podľa seba, podľa toho, ako by si ty chcel, ale podľa Boha. Pretože Boh, on ti nikdy nechce nič zlého, ale on chce, ako som to už predtým povedal, on preto nám dá to svoje slovo, Pána Ježiša Krista, preto tam Pán Ježiš nás učí volačom, pretože on nám chce dobre. A my, keď máme zdravý rozum, keď sme prijali ten rozum od Ducha Kristovho, od Ducha Pána Ježiša Krista, pretože rozumieť, má zdravý rozum, to je záležitosť Ducha. To znamená, že keď máš Ducha Svätého, tak budeš mať zdravý rozum. Keď nemáš Ducha Svätého, to znamená, zdravý rozum nebudeš mať. Lebo nebudeš mať ani tú lásku a nebudeš mať ani ten pokoj, ktorý ti Ježiš chce dať. Budeš sa báť. Ale keď si ty prijal Pána Ježiša Krista, tak toto musíš vedieť. Že ty si dostal ducha moci, lásky a zdravého rozumu. Ako náhle prichádza na teba strach, ako náhle nemáš, nie si v tej láske Božej, lebo láska vyháňa strach, to viete, tak potom nebudeš mať ani tú múdrosť Božiu, alebo ten rozum nebudeš mať, pretože to láska ti dala rozum. Ako sa máš správne rozhodovať? Lebo tak je to napísané v liste Kološanom, že máš rásť v tej láske, za to sa modlím, aby vaša láska viac a viac hojnila pravou známosťou a každým vnívaním, aby ste vedeli rozoznať, čo je dobré a čo nie. A aby ste boli naplnení všetkou, neviem, ako je to tam presne, spravodlivosťou Božou, donesenou skrze Ježiša Krista na slávu a chválu Božiu. Toto nám priniesla vlastne, toto nám priniesla tá láska Božia. Tá nám priniesla správne sa rozhodovanie a priniesla nám aj spravodlivosť. To znamená správne to konanie. Na slávu a chválu Božiu. To znamená, že my vieme, že mi toto nie je z nás, to nie je zo mňa, ak sa nebojím vo voľakej situácii, to nie je zo mňa, ak ja milujem nepriateľov, ak ja milujem Pána Ježiša Krista aj v tej situácii, že mám tú lásku Božiu v sebe a že ja sa správne rozhodujem, nie podľa seba, ale podľa Ježiša Krista, to je preto, že mňa ten duch Kristo má vedie. Lebo ja som sa tak rozhodol, že ja chcem nasledovať Pána Ježiša Krista, ja chcem poslúchať Pána Ježiša Krista, pretože on je môj pán, on je môj záchranca, on je môj vykupiteľ, on je môj majster, on je môj učiteľ a preto ja sa riadím podľa neho a teda riadím sa, keď sa riadím podľa Ježiša Krista, podľa jeho slova, tak sa riadím podľa jeho ducha. A to je ten duch moci, lásky a zdravého rozumu, ktorého sme dostali, o ktorom Pavol hovorí Timoteovi. Hovorím mu to preto, že on sa bál, bol taký neistý, nerozhodný, alebo ako, pretože bola taká situácia. Ale do takých situácií sa aj my môžeme dostať, alebo sa dostávame. Ja verím tomu, že určite si prežíval veľakrát strach. Možno aj prežíváš, si sa dostal pod taký útok strachu, ducha strachu, pretože si sa dostal do voľakých situácií, do voľakých okolností, ale tak ti hovorí slovo Božie, tak ti hovorí Pán Ježiš, tak ti hovorí Duch Svätý, neboj sa, len ver, neboj sa, ja som s tebou. Neboj sa, dôveruj mne, ver v moju lásku, ver v to moje slovo, dôveruj mi, rozhoduj sa podľa mňa, nech ťa to moje slovo vedie, nech ťa tá moja láska vedie a neboj sa.
Neboj sa, a ten Duch Svätý prichádza potom a ten strach od teba vyháňa, alebo on naplňa tým pokojom, láskou, radosťou, pretože toto prináša ten Duch Svätý potom ešte aj. Takže my sa musíme podľa tohto rozhodovať. A toto neprichádza na človeka alebo na veriaceho hneď, ale toto je proces rastu. Preto tam Pavol hovorí, že roznecuj to, to musí rásť tebe. Takže keď je volať do jeden rok pri Pánovi Ježišovi Kristovi, tak je normálne, že na ňom prichádzajú rôzne strachy, pretože teoreticky možno on vie voľaké veci z Biblie, ale prakticky to ešte nikdy nezažil. Preto sa dostane do tých strachov. A to nie je preto, že aby ho ten strach ovládol, ale aby sa ukázala jeho viera, aby sa ukázalo to, že on verí Ježišovým slovám, to znamená, on počul slovo Pána Ježiša Krista, čo Ježiš hovorí, a ja sa rozhodujem nie podľa tých pocitov, ja sa rozhodujem podľa toho, čo si ty povedal. Pretože ja verím, že ma miluješ, ja verím v tvoju lásku, ty si môj záchranca, ja verím v teba, ja ti dôverujem a preto ja urobím to rozhodnutie. Vtedy vlastne tá dôvera v Pána Ježiša Krista, ten duch Krista bude v tebe rásť a mocne a ty budeš vlastne potom, keď s týmto prejdeš a obstojíš vierou, tak Duch Svätý ťa vlastne tak zmocní a ty sa už v tejto oblasti už sa nebudeš mať. A budeš môcť vlastne pozbudzovať druhých, ktorí vlastne ešte s týmto neprechádzali. A ty budeš pozbudzovať tak, ako Pavol pozbudzuje Timotea, tak ty budeš pozbudzovať vlastne tých druhých. Pozrite sa aj na Pavla. Pavol bol nie raz zavretý vo väzení, ale niekoľkokrát bol zavretý vo väzení. A aj tam on prežíval rôzne, pravdepodobne, preverím tomu, že prežíval rôzne strachy, ale v konečnom dôsledku, keď týmto prešiel všetkým, tak vlastne potom sa už nebál. Takisto ako apoštolovia, ty tiež, keď čítate skutky svätých apoštolov alebo aj tie evanjeliá, tak oni tiež museli prejsť rôznymi takými skúškami alebo takými okolnostiami, kde boli vystavený ich život, bol vystavený rôznym tlakom, rôznym tým okolnostiam a oni sa museli v tých okolnostiach naučiť sa dôverovať Ježišovi, veriť jeho slovám, spoliehať sa na ňom, spoznávať ho vlastne v tom praktickom živote. Preto sa nečuduj, keď sa dostávaš pod takéto tlaky, to je normálne niečo, to je proces výučby. Boh chce, aby si ho viacej spoznal, a to nie teoreticky, ale prakticky. To znamená, aby si v tomto mocnil, aby si v tomto rástol, aby si mohol vydávať lepšie svedectvo, aby si mohol byť lepším nástrojom v jeho rukách. A aby si porozumel tomu, že on sa o teba stará. Aby si mu dôveroval za každých okolností. Skrátka to takto funguje a nikto, ani jeden kresťan, ktorý miluje Pána Ježiša Krista, ktorý verí v neho, tak on bude musieť prejsť vlastne takouto výužbou, takouto výchovou. A to len preto, aby si bol bližšie pri Pánovi Ježišovi Kristovi, aby si poznal viac tú jeho lásku, aby si viac poznal tú jeho dobrotu, aby si mu viac a viac dôveroval. V liste Rimanom, 8. kapitole, máme napísané takéto slovo. List Rimanom, 8. kapitola. A budem to čítať. A prečítam to 12. verša. A tak teda, bratia, dlžníci sme nie telo, aby sme žili podľa tela, lebo ak žijete podľa tela, zomriete, ale ak duchom mŕtvite skutky tela, budete žiť. Lebo všetci, ktorí sú vedení duchom Božím, tí sú syni Božími. Lebo ste nevzali ducha služby, aby ste sa zasa báli, ale ste vzali ducha synovstva, v tom voláme Abba Oče. Sám ten duch spolu svedčí s našim duchom, že sme deťmi Božími. A jestli deťmi, teda aj dedičmi Božími a spolu dedičmi Kristovými,
a že spolu trpíme, aby sme aj spolu boli oslávení. Lebo tak súdim, že utrpenia terajšieho času nie sú hodní, aby boli prirovnané k budúcej sláve, ktorá má byť zjavená na nás. Takže my máme byť vedení nie telom, nie tým, čo by sme chceli my, ako my sami, ale my máme byť vedení Duchom Svätým, to znamená, my máme byť vedení tým slovom Božím. My máme byť vedení tým slovom Pána Ježiša Krista, to je ten duch Kristov. A mŕtviť skutky tela duchom, to znamená, že my sme v tom slove Pána Ježiša Krista, my žijeme v tom slove, pretože jeho slovo je duch a je život a my takto rozmýšľame a to týmto naplňame svoje srdce, týmto naplňame tú svoju dušu, dávame pod moc vlastne tohto Božieho slova a keď dávame svoju dušu pod moc Božieho slova, tak sa dostávame pod moc Ducha Svätého. A keď poslúchame slovo Pána Ježiša Krista, tak vlastne poslúchame Ducha Pána Ježiša Krista. A vtedy vlastne tento duch spôsobuje to, že tie naše telesné žiadosti, ktoré by nás chceli ovládať a ktoré by chceli nás riadiť, tak oni nemajú nad nami moc. A jednou z tou žiadosťou telesnou je aj pud sebazáchovy. To znamená, že sa človek má v sebe taký pud, takú žiadosť, ktorá spôsobuje, že to telo tvoje sa chce zachrániť za každých okolností. Ono sa chce zachrániť. To majú aj zvieratá, to má aj človek. A preto, keď človeku hrozí smrť v voľakej okolnosti alebo sa dostáva do voľakej ťažkej situácii, tak on sa chce z tej situácii čím skôr dostať a pretože ho do toho strach o jeho život, že ho to zničí, že ho to zabije, to jeho telo zabije, tak to telo vydáva taký signál tej duši, prichádza taký nepokoj, taký strach do tej duši, cez to telo, cez tú žiadosť, a to preto, že to telo vníma, že je ohrozené a ono sa chce zachrániť a preto chce újsť a buď bude útočiť a bude chcieť zničiť toho nepriateľa, alebo bude, keď nie je dostatočne silný, bude chcieť utiecť od toho nepriateľa, alebo z tých okolností bude chcieť utiecť. A to je to, čo tu Pavol hovorí, že my nemáme byť vedení telom, alebo tými žiadosťami tela, ale my máme byť vedení duchom. Lebo keď my budeme vedení telom, tak budeme neustále vystavení strachu o svoj život a nebudeme môcť vlastne sa nebude môcť ukázať tá naša viera v Pána Ježiša Krista. Tak ako to bolo pri tých apoštoloch, tak je to aj pri mne, aj pri tebe. My máme byť vedení Duchom Svätým, vtedy sme deťmi Božími, to sú synovia Boží, ktorí duch vedie, nie telo. A duch ti dáva ducha moci, lásky a zdravého rozumu, to znamená, že ty sa nebudeš báť. Ani keď tvoje telo bude pod veľkým tlakom, ty sa nebudeš báť, pretože to nie ty sa zachraňuješ. To nie ty máš schopnosť sa zachrániť, ale ty dôveruješ Bohu, že On je tvoj záchranca a On má moc ťa zachrániť z toho. Že to nie je svojou vlastnou silou sa ty zachrániš, ale to ťa Boh svojou láskou, svojou mocou, svojím duchom ťa zachraňuje, keď chce. A keď nie, tak ty dôveruješ Bohu, ty sa nebojíš o svoj život, pretože tvoj život nie je z tela, tebe život nedáva tvoje telo, ale tebe dáva život duch Kristov. Tebe dáva duch, život Boh. A pretože ty sa nebojíš, aj keby tvoje telo malo byť zničené, tak ty sa nebojíš, lebo ty vieš, že ty kde patríš, komu patríš a že ty, tvoj život nie je život telesný, ale že tvoj život je život duchovný, že to je život ducha a nie tela. A preto sa ty nebudeš mať. A k tomu ťa vedie vlastne duch. Duch Pána Ježiša Krista, ten duch Boží ťa k tomu vedie. Lebo takto rozmýšľal Ježiš. Takto rozmýšľal ten Syn Boží. Preto tam je napísané, že lebo všetci, ktorí sú vedení Duchom Božím, tí sú synovia Boží. Lebo ste nevzali ducha služby, aby ste sa zasa báli, ale ste vzali ducha synovstva, ktorého voláme Abba Oče. To znamená,
my neslúžime Bohu, pretože zo strachu, ale my poslúchame Boha, pretože ho milujeme. My sa nehávame viesť Bohom, pretože my sme uverili v Neho, my sme Jeho deti. A preto my poslúchame Boha. My sa riadíme podľa Neho, lebo vieme, že On nám dáva to najlepšie a On chce od nás to najlepšie. A preto my sme nevzali ducha služby, to znamená, my sme sa nerozhodli poslúchať Boha, pretože sa bojíme, alebo zo strachu, alebo aby sme boli v moci, pretože sa bojíme, ale pretože ho milujeme, pretože sme deťmi Božími. Preto tam je napísané, že ale sme vzali ducha synovstva, ktorú voláme Oče. Abba, Oče, Otecko voláme. Otec hovorí, Boh hovorí a my ho poslúchame. My sa riadíme podľa Neho. My konáme podľa Neho, pretože my sme Jeho deti. My mu dôverujeme. My sa na Neho spoliehame. Že On sa o nás stará, On sa o nás postará. On za každých okolností sme v Jeho rukách. A nech sa deje, čo chce s nami, tak my mu dôverujeme, ale my budeme robiť nie podľa toho, ako by chcelo to naše telo, na tie naše nervy tlačia tie rôzne okolnosti, cez naše oči, cez naše uši sa dostáva do nás tie myšlienky kadejaké a potom tie pocity kadejaké máme a tá naša duša to cíti, ale my nie na to pozeráme. My pozeráme na nášho Pána Ježiša Krista. My pozeráme na to, čo On hovorí. My Jemu dôverujeme. My rozhodneme sa podľa Neho a nie dovolujeme, aby strach nás ovládol, ale my chceme, aby nás ovládol Jeho pokoj, tá Jeho láska, aby nás vládla v nás. Pretože ona, my sme nedostali ducha bojazlivosti, ale moci, lásky a zdravého rozumu. A o toto my usilujeme. A do tohto stavu, keď prichádza ten strach, ty sa snaž dostať pod moc tohto ducha Kristovu, pod moc ducha synovstva. Tam sa snaž dostať. Tam chci byť, uvedom si to, pripomen si to, komu ty patríš, koho si ty uveril, kto je tvoj Boh, kto je tvoj záchranca. To ty musíš všetko vedieť, to ty musíš všetko poznať. Keď to nepoznáš, potom sa ťa ten strach zmocní. Keď ti tomu neveríš, ten strach sa ťa zmocní. A ty musíš svoju vieru vyjadriť, ty musíš svoju vieru prejaviť, ty musíš to povedať. Lebo srdcom, ústami sa vyznáva na spasenie. Srdcom sa verí na spravodlivosť, ústami sa vyznáva na spasenie. To znamená, že my musíme vyhlásiť, vypovedať, povedať slovo, ktorému my veríme. A to je na tvoju záchranu, to je na tvoju spásu. A preto ty, keď si v tom strachu, tak musíš povedať, ale ja sa nebudem báť, lebo ja som nedostal ducha bojazlivosti, ale ducha moci, lásky a zdravého rozumu, lebo ja verím, že Ježiš je môj záchranca. A ja som Božie dieťa. A Boh je môj otec, milovaný, ktorý ma miluje, ktorý ma tak veľmi miluje, že svojho syna dal za mňa. On obetoval svojho syna. A keď mi dá svojho syna, tak ako by mi potom s ním aj všetko ostatné nedaroval? Veď on mi daroval všetko. Prečo by som sa ja mal báť? On mi dáva život. On je môj život. Tak ja sa nebudem báť o svoj život. Že čo bude so mnou. Lebo ja som v dobrých rukách a ja som v mocných rukách a nikto ma nevytrhne z jeho rúk, lebo on ma miluje večnou láskou. Tá jeho láska je dokázaná a ja som mu poznal, ja som mu okúsil, ja mu viem, že on ma miluje a preto mu dôverujem, lebo on je môj Abba, on je môj Otecko, on je môj Pán, on milujúci Pán, Ježiš je on môj Pán. A ja mám Ocka v nebi a on ma miluje a on mi dal svojho syna Ježiša Krista, aby som bol záchranca. A toto my musíme vyhlasovať, toto my musíme byť o tom presvedčení, my to musíme veriť, aj napriek tomu, že tie strachy na nás prichádzajú. A potom ty musíš mať tie mysli naštelované, to svoje myslenie máš mať naštelované nie na to, čo ti prináša ten strach, na tie okolnosti, ale ty máš mať svoju mysle sústredenú na Pána Ježiša Krista, na Jeho slovo, čo On hovorí. Čo On hovorí aj v tej situácii, ktorej si. Čo on hovorí. A buď si istý, že on ti bude hovoriť, v prvom rade ti povie, neboj sa, len mi ver. Ja to mám v rukách, neboj sa. Ja sa o teba postarám. Neboj sa, len mi dôveruj.
A ty potom musíš na základe tejto viery robiť to rozhodnutie. To znamená, sa v tej situácii zachováš nie podľa toho, ako by to chcel svet, alebo ľudia, alebo tvoje vlastné telo, alebo tie tvoje nervy, alebo tie tvoje pudy seba záchovy, že ty sa chceš zachrániť sám a chcel by si najväčšie teda uvzniknúť, ústania, ale ty budeš dôverovať Bohu. Ty budeš veriť Jeho slovu. Ty sa budeš na Neho spoliehať. A to je to Abba Oče. Sám ten Duch spolu s našim Duchom svedčí, že sme deťmi Božími. A Duch Svätý, keď ty tomuto veríš, keď sa takto hlásiš k Pánu Ježišovi, ukazuješ tú vieru, tak Duch Svätý na to odpovedá. A On ti prináša ten pokoj, tú lásku, tú radosť. On ti dáva tú svoju moc, tú svoju silu ti dáva, tú lásku a ten zdravý rozum. To znamená, že ty nie si pod vplyvom tvojich hormónov, adrenalínu a neviem čoho všetkého, čo sa to tlačí na tú tvoju dušu, len aby si rýchle rozhodnutia robil voláke. Ty nerob žiadne rýchle rozhodnutia. Ty sa v prvom rade musíš upokojiť. Ty musíš nájsť ten pokoj Boží. A ty nájdeš tak, že budeš pozerať na Pána Ježiša Krista. Že budeš dôverovať Jemu. A že budeš to vyznávať a budeš tomu prinášať. A ak ten tlak toho strachu prichádza viacej dní za sebou, viac, možno aj týždne, možno aj mesiace, to bude tlačiť na teba stále ten tlak, ty na toto nepozeraj. Ty sa pozeraj na Pána Ježiša Krista a stále ten strach odbíjaj tou vierou, tou mocou Ducha Svätého. A to je to Jeho slovo. Pamätajte sa na to, hej, v liste Efežanom. Meč ducha je slovo Božie a meč, to je moc, je slovo Božie, to je meč ducha, je slovo Božie. A meč vždycky prejavoval, ako som to minule hovoril, meč to je prejav moci. Kto mal meč, tak ten mal v rukách moc. A keď máš ty slovo Pána Ježiša Krista, tak máš moc ducha. A ty tú moc ducha použij. Použij tú moc Ducha Svätého tým, že ho prejavíš. Prejavíš tú svoju vieru, to znamená, ty tomu veríš a ty sa chceš chovať podľa toho, čo ti hovorí Ježiš. A On ti hovorí, neboj sa, dôveruj mi, ver moju lásku. A to je ten zdravý rozum, že ty potom to slovo máš v sebe a ty sa riadiš podľa toho slova. A vlastne potom sa to tak prejavuje cez teba. Príde na teba ten pokoj Boží, tá láska Božia, aj keď ten tlak možno bude stále na teba vyvíjaný, ale na teba sa to nezmocní ten strach. Bude to len na povrchu, bude to len na tvojej koži, ale nie na tvojom srdci to nebude. Nebude to vnútri v tebe, v tvojej mysli to nebude, v tvojich vnútornostiach to nebude. Bude to len na povrchu. A ty dôveruješ Bohu, že On to má v rukách a on toto všetko odstráni, tento strach. A preto sa ty nebudeš báť, nebudeš sa lakať za žiadnych okolností. Nech by sa dialo čokoľvek, keby aj vojna prišla, ako tam počúvame, medzi Ruskom a Ukrajinou, že by mala byť, že tam je také napätie, vojnový konflikt tam hrozí, ešte aj my máme byť do toho zatiahnutí, ale ty sa toho nebudeš báť, pretože Pán Ježiš ti hovorí, aby si sa nebál, že to tak musí byť. Ale ty sa nestrachuj, ty sa neboj o to. Má byť zdražovanie, elektrika zdražila, plyn zdražie, potraviny zdražejú, skrátka všetko bude drahšie a peniazy nebudeš mať viacej, ale naopak nebudeš si môcť kupovať toľko, koľko by si chcel za to, ale ty sa neboj, tak ti hovorí Pán Ježiš. Ty dôveruj Bohu. A takto to je so všetkým. Vlastne ty sa nedaj sa ovplyvniť tým strachom, ktorý prichádza do tohto sveta, lebo to je záležitosť ducha, strachu, ducha diabolského, démonského. Ale ty sa s týmto nedaj ovplyvniť, lebo ty máš Pána Ježiša Krista. Ty dôveruj Pánu Ježišovi. Spoznávaj ho viac a viac. V Janovom evanjeliu je napísané v 14. kapitole, Pán Ježiš tam hovorí, 25. verš. Toto som vám hovoril, kým som ešte bol u vás. Ale Tešiteľ, Svätý Duch, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetkému, a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie tak, ako dáva svet, ja vám dávam. Nech sa nelaká vaše srdce, ani nestrachuje.
Počuli ste, že som vám ja povedal, idem a zase prídem k vám. Keby ste ma milovali, radovali by ste sa, že som povedal, idem k Otcovi, lebo Otec je väčší ako ja. A povedal som vám to teraz, prv ako sa stane, aby ste, keď sa stane, uverili. Už nebudem viacej mnoho s vami hovoriť, lebo ide knieža tohto sveta a nemá na mne ničoho. Ale aby svet poznal, že milujem Otca a že, ako mi prikázal Otec, tak činím, staňte, poďme odtiaľto. Tuto je to vlastne opísané, čo Pán Ježiš hovorí učeníkom a pripravuje ich na to, aby sa oni nebáli, nestrachovali sa. A Pán Ježiš na to pripravuje a hovorí im to dopredu. A tu je napísané, že ja povedal som vám to teraz skôr, ako sa stane, aby ste, keď sa stane, aby ste uverili, to znamená, aby vaša viera bola budovaná, aby ste vy v budúcnosti už nemali tento problém. Hej. Lebo ide knieža tohto sveta, ale on nemá na mne nič. Lebo ja milujem Otca a ako mi prikázal, tak činím. A toto vás všetko Duch Svätý, ten Duch Pravdy, on vás toto všetko naučí, on vám toto všetko pripomenie. To znamená, že keď sa ty dostávaš do voľakej okolnosti, ty potrebuješ mať to slovo Pána Ježiša Krista v sebe, aby ti to Duch Svätý mohol pripomenúť, aby ti mohol ukázať alebo povedať, že toto ťa teraz vyučujem. Ja som ti to povedal, tak mi dôveruj, toto je normálne, to sa nič nedieje, len maj pokoj a to slovo ti, to ti Duch Svätý pripomenie to slovo, ale ty to slovo musíš mať v sebe. Ty to slovo musíš mať a potom sa musíš rozhodovať podľa toho slova, čo Pán Ježiš hovorí. To znamená, že keď ti slovo hovorí, že prídu vojny a prídu neviem čo všetko, tak že ty sa nemáš lakať, ty sa nemáš strachovať. A preto ty sa nebudeš lakať, nebudeš sa strachovať. A ty povieš, ja sa nebudem báť, ja sa nebudem tohto lakať, ja verím Pánovi Ježišu, to je, ja mu verím. A Duch Svätý vidí tvoju vieru, že či ty veríš tomu naozaj, alebo sa bojíš o svoj život, biedný, že čo bude s tebou, čo bude s mojim domom, s mojou rodinou, čo, ako to prežijeme, alebo čo. Duch Svätý vidí s tebou, na tvojom srdci, že či ty ideš podľa tela, alebo ideš podľa ducha. Lebo telo sa bude chcieť zachrániť. To budú, skrátka, to sú veľké tlaky na to telo, lebo telo sa chce zachrániť. A keď sa mu dá zachrániť, tak urobí všetko preto, aby sa zachránilo. A keď sa mu nedá, tak potom skrátka je v takej depke a už je mu všetko jedno a už kašle na všetko a skrátka je v takej depresii a takej skrátka malomyselnosti a už je mu všetko jedno. Vzdal sa teda. Ale ty sa nevzdávaj, ty bojuj dobrý boj viery, ty očakávaj na Pána Ježiša Krista, dôveruj Pánovi Ježišovi Kristovi. A tam v tej 15. kapitole Jánovho evanjelia, keď to už má tu otvorené, prečítam od 9. verša. Ako mňa miloval Otec, tak som i vás miloval. Zostaňte v mojej láske. Ak budete ostrihať moje prikázania, zostaňte v mojej láske, tak ako som ja ostrihal prikázania svojho Otca, zostávam v jeho láske. To som vám hovoril na to, aby moja radosť zostala vo vás a vaša radosť, aby sa naplnila. To je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja vás miloval. Na to väčšej lásky nemá nikto, než aby niekto položil svoj život za svojich priateľov. Vy ste mojimi priateľmi a činíte všetko, čo vám ja prikazujem. Už vám nehovorím viacej sluhovia, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán, ale vás som nazval priateľmi, lebo všetko to, čo som počul od svojho otca, oznámil som vám. Nie vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vás vyvolil. Ustanovil som vás, aby ste išli a niesli ovoci a vaše ovoci, aby zostávalo. Aby za čokoľvek by ste prosili otca v mojom mene, dal vám. To vám prikazujem, aby ste sa milovali navzájom. Takže preto zostávame v láske Pána Ježiša Krista, alebo preto ostríhame Pána Ježiša Krista, pretože keď my ostríhame prikázanie Pána Ježiša Krista, tak my zostávame v jeho láske. Keď zostávame v jeho láske, tak zostávame v jeho láske preto, že zostávame v jeho duchu a tento duch nám potom tú jeho lásku prináša. A nie len tú lásku, ale aj ten pokoj nám prináša Duch Svätý a dáva nám aj, a dostávame aj ten rozum zdravý, že sa vieme správne rozhodovať. A preto, ak my chceme mať toho ducha moci, lásky a zdravého rozumu, tak my musíme byť v tých prikázaniach Pána Ježiša, byť v tom slove Pána Ježiša Krista. Aby sme my spoznali Pána Ježiša Krista. Aby sme mu dôverovali. A nech sa deje čokoľvek, ty zostaň v tom slove Pána Ježiša Krista. A ver jeho slovám a riaď sa podľa jeho slova.
Žij podľa jeho slova, vyznávaj svoju vieru. Svojimi ústami to vyznávaj. Hlás sa k Pánovi Ježišovi tým, že ty vyznávaš jeho slovo. Prehlasuješ ho. A nie je tak, že je to napísané, ako myslím, že to čítaš z knihy, ale že to máš vo svojom srdci, že je to tam zakorenené, že je to tam vrité v tvojom srdci. A preto to ty vyznávaš, preto to ty vyhlasuješ. Pretože ty tomu veríš celého srdca. Lebo ak je voľaké slovo len v knihe a ty to stadia len čítaš a není to v tvojom srdci, tak to je len, to je povrchné, to je nič. Potom ty tomu slovu vlastne ešte to slovo není také dôležité pre teba. Keď ešte stále je to len napísané voľakde. Vieš, kedy zistíš, že kedy ty slovo Pána Ježiša Krista veríš naozaj, keď ho máš vo svojom srdci. Keď je to vnútri v tebe. Keď ty to žiješ podľa toho slova. Tak vtedy je to skutočné. A vtedy, keď sa dostaneš po tie tlaky, keď sa dostaneš do tých strachov rôznych, keď ten strach na teba zaútočí, tak ty toto slovo vytiahneš zo svojho srdca. Ty toto slovo začneš vyznávať, pretože ty tomu veríš. Pretože ty sa vtedy, keď prichádza strach, ty sa musíš obrátiť alebo oprieť o vieru. Ty sa nemôžeš oprieť o svoje pocity. Ty možno ani v tej chvíli ani lásku nebudeš cítiť. Ani pokoj nebudeš cítiť, bude tlačiť na teba nepokoj, bude tlačiť na teba neviem čo všetko zlé. Ale ty tam budeš mať to slovo Pána Ježiša Krista, to slovo je tá skala, na ktorej ty musíš stáť a keď sa to na teba ovalí, keď to príde, oborí sa to na teba, ako je napísané v Matúšovom evanjeliu, haleluja, v tej 7. kapitole, v tom 24. verši, tam je napísané, kto je ten rozumný? Kto je ten rozumný? Matúš, 7. kapitola, prečítame to. Verš. Každého teda, kto čuje tieto moje slova a činí ich pripodobným rozumnému človekovi. Čo má ten človek, ktorý počúva tieto jeho slova a činí ich? Má zdravý rozum. Je rozumný. A prečo je rozumný? Pretože počul slovo a robí podľa neho. A preto má ducha, moci, lásky a zdravého rozumu. A čo sa stane? A keď príde ten tlak na neho, keď sa oborí, keď príde ten liak, príde tá rieka, prídu tie vetry, oboria sa na neho, chce ťa to zničiť, chce ťa to zabiť, to znamená oboriť sa, tak ty obstojíš. Ale ten, kto počuje tieto moje slova a nečiní, bude pripodobnený človekovi bláznovi. To znamená človekovi, ktorý nemá zdravý rozum. A príde liak, príde, ovalia sa rieky, prídu vetry, zavadia o ten dom a on padne a jeho pád bude veľký. Zavadia, to znamená, zavadiť je, že skrátka len nechtiac, ako keď sa nechtiac voľakoho dotkneš, tak to stačilo, aby sa zrútil. Tak aj teba to necak sa tak o teba šuchne voľačo, voľaký problém, voľačo a ty sa hneď zvalíš, ty sa hneď zrútiš. Strach sa ťa zmocní a zničí ťa. A to preto, že si to slovo Pána Ježiša Krista nemal vo svojom srdci. A nerobil si podľa neho. Neveril si Ježišovmu slovu. Pretože buď si ho neporozumel, alebo si ho nechcel porozumieť tomu slovu. Ježiš ti tu hovorí, čo máš robiť, ak chceš obstáť. Ak chceš mať toho ducha moci, lásky a zdravého rozumu, a ak chceš obstáť pri tých tlakoch všetkých, ktoré prichádzajú na teba, tak čítaj to jeho Ježišovo slovo, ostrihaj ho, rob podľa neho, ži podľa neho, keď sa dostaneš do rôznych situácií. Nie teoreticky len, ale prakticky ho naplňaj a budeš rásť. Bude sa roznecovať ten duch v tebe a bude rásť v tebe tá moc Božia. Ten pokoj Boží bude rásť v tebe. Bude rásť v tebe tá láska Pána Ježiša Krista. A bude rásť tebe aj tá múdrosť Božia bude rásť tebe. Budeš múdrejší, budeš sa správnejšie rozhodovať. Nie podľa tela, ale podľa Boha. A zvíťazíš. A strach sa ťa nezmocní. A diabol, keď aj príde, to knieža tohto sveta nenájde na teba ničo. Nebude sa ťa môcť zmocniť.
aj keby sa chcel. Pozrite sa na pána Ježiša Krista, keď to pán Ježiš hovoril, potom sa dostal do tej Getsemanskej záhrady a tam je napísané, že prišiel strach a hrôza dolali na neho. To sa ho chcelo zmocniť. Strach a hrôza sa ho chceli zmocniť. Ale on nie na to pozeral, na ten strach, ale on pozeral na Otca. A on tam vyznával, nie moja vôľa, že tvoja vôľa nech sa stane. Čo sa stalo potom? Prišiel tu, prišiel anjel a posilnil ho. Prišla pomoc z neba. A to preto, že pán Ježiš chcel naplniť otcové slova napriek tomu, že sa zle cítil. Že tam neprežíval lásku ani radosť. Tam prežíval obrovský tlak, tam je napísané strach a hrôza dolali na ňo. Preto on sa musel napnuto modliť. Aby tomu odolal, tomu strachu, aby sa sústredil na čo? Na tú vôľu otcovu, na to, čo chce otec. A aj my sa tak musíme sústrediť na to slovo pána Ježiša Krista, keď sa dostávame pod tlaky. Na to, čo chce pán Ježiš. Na to, čo on hovorí, na to sa sústrediť. A podľa toho sa rozhoduj robiť. A dôveruj mu. A uvidíš, že keď ty toto urobíš vo svojom srdci, keď sa dostaneš pod tlaky, tak príde Duch Svätý a posilní ťa. A príde jeho pokoj na teba, tá moc Božia príde a príde tá jeho láska a ten tlak sa uvoľní. A ty budeš vedieť, nech sa stane tvoja vôľa. Oči, nech sa stane tvoja vôľa. A ty budeš mať v tom pokoj, lebo budeš dôverovať Otcom. Budeš dôverovať Bohu, že si v jeho rukách. A on má pre teba len to najlepšie pripravené. Amen. Ďakujem, nebeský Otče, za slovo, ktoré sme aj teraz počuli. Prosím ťa za každého z nás, aby si nás posilnil v tomto. Ty si nám nedal ducha strachu alebo bojazlivosti, ale moci a lásky a zdravého rozumu. A tak sa nám daj spoznať skrze svojho syna, skrze svoje slovo. Viac a viac. Aby sme ti viacej dôverovali. Aby sme nie podľa tela, podľa sveta žili, ale podľa teba, podľa toho tvojho slova. Aby sme boli vedení tvojim Duchom Svätým. Lebo ty si náš Otecko Boh. Ty si náš nebeský Otec. Lebo si nám dal ducha svojho syna do našich srdc. A my voláme Abba Oče. My ti dôverujeme. My sa spoliehame na teba. Prosíme ťa, posilni nás. Pomôž nám rásť ešte viac v Pánu Ježišovi Kristovi. Pomôž nám ešte viacej byť v tom slove Pána Ježiša Krista. Pomôž nám byť viac v tom duchu Kristovom. V tom duchu synovstva nám pomôž byť. Aby sme obstáli v tomto všetkom. Aby žiadny duch strachu nás sa nezmocnil. Ale aby tvoj Duch Svätý, ten duch lásky, moci a zdravého rozumu, on aby mal. Aby sme boli v jeho moci. Na tvoju slávu, očiť je to. A my ti vzdáme chválu. A my ťa budeme oslavovať. A my budeme tebe vydávať svedectvo. My budeme hovoriť o tebe, že aký si dobrý a že sa staráš o nás. Keď nás týmto všetkým prevedieš, ty víťazne. Lebo ty si náš záchranca a my ti veríme. Celým srdcom ti veríme. My ti dôverujeme v tomto všetkom. Lebo tak si nás to naučil. Skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze to slovo. Si nás to tak naučil. Duchu Svätý. A pripomenul si nám to. A preto my sa nebudeme báť. Ale budeme chodiť vierou. Chodiť v tej láske. Chodiť v tej moci Božej. Tebe na slávu, Otče. Menej Ježišom. Amen. Pekný večer vám prajem ešte. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša Krista. Nech sa nelaká vaše srdce ani nestrachuje. Dôverujte Pánovi. Dôverujte jeho láske, verte. On vás miluje, ste v jeho rukách. Nech sa neláka vaše srdce. Spoľahnite sa na ňo. Aj keď prechádzate čímkoľvek, dôverujte Bohu. Dôverujte Ježišovi. On ti hovorí, neboj sa, ja sa postaram o teba. Neboj sa, ja sa postaram. Tak ti hovorí Pán Ježiš. Amen. Milosť Pánejša, nech je s vami. Pokoj vám všetkým. Buďte požehnaní.